Ciao amici di Business Taliančina online, všetci priaznivci taliančiny a Talianska. V dnešnom krátkom videu si vysvetlíme výraz fiore all'occhiello. Čo znamená tento výraz? Pretože viem, že Google to preloží tak trochu humoristicky a ideme si ho teda vysvetliť. Fiore all'occhiello, toto slovné spojenie, tento metaforický výraz znamená, alebo použijem ho vtedy, keď sa rozprávam s niekým a mu prezentujem naše výrobky našej firmy a chcem povedať, že práve tento výrobok alebo servis je tým najlepším, čo máme. Čiže môžem povedať, questo prodotto è il nostro fiore all'occhiello. Takisto, namiesto tohto výrazu, má aj synonym a to mohla by som takisto povedať è il nostro prodotto di punta. Čiže il fiore all'occhiello alebo il nostro prodotto di punta. Toto video som natočila samozrejme práve pre tých, ktorí používajú profesionálnu taliančinu. Ahoj, alla prossima!